zrazu mi došlo úplně neskutečné uvědomění. Raz si to vzpomínala, jako keby člověk vlastně nechápal, že doteraz jak to mohl nechápat. Vlastne, ja som mala veľký pocit, alebo taký, že také nejakej menecenosti, alebo keď som išla, všude som pozerala okolo sebe, že komu uhnú, kde koho pustím si sednout. Ako bola som si taká vo všetkom vlastne celkovo nejistá. A vlastně jsem si uvědomila, že všechny ty pocity, že to nejsem já, že ty autority mi to úplně nádherně ukázaly, že vlastně iba já sebe posuzuju skrz nějaký teda určitý filtr alebo niečo, čo není úplně moje a já teraz vidím aj na tých ľuďoch, že oni na mě úplně jinak reagujú, že já zrazu jsem taká šťastná, akože vážně, že fakt jsem, já ještě raz ďakujem, že jsem tohto součástí a verím, že to prišlo v tú správnu chvíli, lebo fakt som strašně vděčná za to, co se mi stalo, ako to ta moje mysl konečně si věděla poskládat po té cestě, kterou akože ide. V podstatě člověk vie v hlave, ale kým ji jakoby zvnútra nejako nepřibere a nepozrie se vážně do seba, tak to nevie nejako si sám ako keby prožít, jakože vážně, že je to o tom prožití a ne o tom, že ta hlava tomu rozumí, aby je to pomenovat, ale zrazu je to něco, co je součástí toho, té přítomnosti, takže ti chci z celého srdce poděkovat. Ďakujem veľmi pekne, Leni, za zdieľanie. A úplne ma to až tak dojalo, že mi až tak až vyhekli slzy, lebo ako cítim tam teraz to spojenie cez ten tvoj zážitok, že v podstate ja som si tým prešla a teraz vlastne už môžeš rozprávať ako keby to isté, čo možno rozprávam teraz ja tu, hej, že už sa to stalo, už sa to stalo vlastne tvojou súčasťou, to ti už proste nikto nezoberie, hej, a ono teda ako v tom živote z mojej skúsenosti, hej, budú prichádzať nejaké veci. Preto to aj chcem naučiť tých ľudí, že keď niečo príde a budú si vedieť povedať, že OK, tak urobím si jeden, druhý, tretí proces na to. Neskonzumuje mi to toľko veľa času, ale koľko veľa mi to môže dať, hej. Takže ak by niečo prišlo, tak máme takéto niečo, čo si môžeme dať samým sebe. Takže ja ďakujem veľmi pekne fakt za zdieľanie.